Bratislava je hlavné mesto Slovenska. Má približne 430 000 obyvateľov. Mesto leží na rieke Dunaj a je veľmi dôležité kultúrne a politické centrum. V Bratislave sa nachádza parlament, vláda a prezidentský palác. Mesto je známa aj krásnym hradom a starým mestom, kde sa nachádza veľa kaviareň a reštaurácie. Kde leží Bratislava? Leží na Donavskej rieke, to je Bratislava. Čo sa nachádza v starom meste? Staré meste máme prezidentský prezidentský palác a košta St. Martina a máme bratislavské hrad. Je Bratislava dôležité centrum? Ešte teraz. Je Bratislava dôležité centrum a prečo? Áno, Bratislava je slovenské hlavné mesto. Máme veľké letisko, máme to je doprava centrum, máme dobré univerzity, Komenského univerzity a Slovenské technické univerzity. Áno. Opíšte váš bežný deň. Ja každý deň ráno zo celá do škola, potom naspäť do potraviny, kúpi mäso, zelenina, ale ja som kuchár, restaurácia. Potom ide restaurácia varí, potom naspäť doma a umýva a spať. Prečo sa chcete štát občanom Slovenska? Moja rodina a sestra, mama, oco, všetko je na Slovensku dlho. Ja chcem stále na Slovensku. Slovensko je bezpečný kraj a veľmi dobrá škola. Ako dlho žijete na Slovensku a kde bývate? Ja na Slovensku bude 16 rokov. Teraz bývate je Ľudinec Adyho. Čo robíte vo voľnom čase? Keby víkend jeden deň, keby je december, januára, ja chcem rodina ide lyžovanie. Pretože to je moja dcera, ona chce lyžovanie. Keby na dovolenku, keby máme 3-4 dní, chce ide Chorvátsky. Viete opísať svoju prácu? Moja práca je každý deň restaurácia varí jedlo. Ktoré slovenská jedlá poznáte? Kapusta, to je slovenské polievka, kapusta, klobasa, toto máme trošku kyslé, ja máme lata. Najdlhšia rieka na Slovensku? Vach. Hlavné mesto Slovenska? Bratislava. Najvyšší vrch? Vrch. Najvyšší vrch? Aha. To je Krolahovská štát. To je vysoké Tatary, Poprad. Áno. Dve veľké rieky Slovenska? Vach a Donau. Najväčšie jazero vytvorené s ľuďmi? To je Zempalinská šľava. To je okolo Michalovce. Kedy vznikla Slovenská republika? 1. januára 1993. S kým tvorilo ČSR? S Českou. Hovorte významné osobnosti.
Významné osobnosti. Možno ešte teraz. Významné osobnosti. Osobnosti. Možno prosím otázky niečo. Kde? Kde sa môžu zrieť? Významné osobnosti. Aha. Ludovít Štúla, Milan László Štúvaník. Štúvaník. Áno. Kedy je deň ústavy SR? 1. septembra. Kedy je deň vzniku SR? Január 1. 1993. Áno. Minulý už povedala. Kto je hlavnou štátu? Hlavná štát. Prezident. Áno. Koľko poslancov má Národná rada SR? Koľko poslancov má Národná rada SR? 5 rokov. Aha, už viem. To je slovenský národná rada, ano, 150. Teraz je vláda je SME, Fico, druhé je Halaš. Áno. Na aké obdobie sa volí prezident? 5 rokov. Áno. Hlavné štátne symboly. Vlajka, značka, hymna. Áno. Tradičný folklórny región. Olava, počkaj, Olava Liptovský. Áno, dobre. A Zemplínska. Áno. Najslávnejšie kúpele. Byzčani, ja som bol Byzčani. Áno. Najznámejšie hrady. Počkaj, ešte teraz. Najznámejšie hrady. Aha, Bratyslavská hlada a Spišská hlada. Áno. Kto je aktuálne premiérom Slovenskej republiky? Robert Fico. Áno. Koľko prezidentov malo Slovensku od roku 1993 vrátenie toho aktuálneho? 6. Áno. S kým susedí Slovensko na západe? Rakúsko a Česko. Áno. Kde sa nachádza geografický stred Európy? V kostol svätého Jana v Klamonický Pána. Kto je primátorom hlavného mesta Slovenska? Ešte. Kto je primátorom hlavného mesta Slovenska? Matúš Valo. Áno, super. Kto je autorom diel prostonárodné slovenské povesti a prostonárovské obyčaje Slovenska? Maria Ďurcková. Ako začína druhá sloha slovenskej hymny? To slovenské naše pošla treta spolu. A kto je jej autorom? Janko Matuška. Kde je najvýchodnejší bod Slovenska? Najvyššie. Áno, najvýchodnejší. Nový Štilice. Ktoré slovenské mesto je štvrté najľudnatejšie? Prvé Bratislava, druhé Košice, tretie Prešov, štvrté
Zilina. Ktoré spisovateľská napísala knihy Danka a Janka či o Bulkovi Bambulkovi. Danka, Janka, Pavlo Dubzinska. Mária Ďurčíková. Mária Ďurčíková. Mária Ďurčíková. Koľko krajov má Slovenská republika? 8, počkaj, máme Košice, Žilina, Banská Bystrica, Prešov, Nitra, Trenčín, Trnava, Bratislava. Ktorá z nasledujúcich národnostných menších na Slovensku je najpočetnejšia? Česká. Áno. V ktorom kraji sa nachádza okres Spišská Nová Ves? Košicecký. Kde je autorom diela Nauka reči slovenskej? Pavlo Dobšinská. Ľudovít Štúr. Ľudovít Štúr. Áno. To je slovenský identifikácky. Áno. Kto je primátorom Košíc? Košice je Jaroslava Poláček. Áno. Kedy vznikla Slovenská republika? Už povedal, januára Máme všetko. Ešte ďalej máš? Kde býva tvoja rodina? Lučenec, Atiho. Navštevuje tvoja deti škôlku alebo školu? Polo škola, moja dcera, ona chce športové, spievak, matematika, áno. Akým spôsobom sa snažiť kontaktovať s ľuďmi? Akým spôsobom sa snažiť byť súčasnou komunity? Ja často hovorím slovenčina a potom príceho príklad jazyka služba. Ktoré slovenské mestá alebo regióny si navštívil? Liptovský, Olava, toto niečo. Poznáš niektoré slovenské sviatky alebo tradície? Veľká noc, Valentín, 1. maj, to je pracovný, potom máme decembra, Halloween, štát Slovenskej republiky, to je 1. septembra. Čo podľa teba znamená byť dobrým občanom Slovenska? Ja chcem stále na slovenské, ale deti láta tento štát. Dobre. Aký je štátny jazyk? Slovenčina. S ktorými štátmi Slovensko susedí? Áno, máme suseda, áno, máme kamarát, ona išla druhý štát. Teraz nie je na Slovensku. Ako sa volá najvyššia hora v Slovenskej republiky? Krolachovský štát. Už povedal. To už je To je všetko. To už všetko.